Co by si tak jakože potřeboval? Lístky na El Clásico. To je čo? Zápas Real Madrid-Barcelona. Ty chceš futbal? Veľmi. Tomáško, ja sa ťa pýtam, čo potrebuješ, niečo chceš. Dianka, to sa vzájomne vôbec nevylučuje. Ale áno. Ty potrebuješ ísť na zápas? A tebe sa chce teraz cestovať na nejaký futbal? Áno, Dianka, veľmi sa mi chce. Chce sa mi veľmi, veľmi to potrebujem. Naozaj sa mi chce. A ak sa vám chce, tak na poschodí. Čo? Toalet.